Spoločnosť Weltauto predstavuje ďalší videotest pre automobil Volkswagen Passat. Musím povedať, že patrí medzi najobľúbenejšie auta nielen na Slovensku, ale v celoeurópskom meradle, bez ohľadu na to, aká motorická verzia je použitá. Auto, ktoré je častokrát celkom oprávnene označované ako manažerské vozidlo, ponúka veľmi slušný jazdný komfort, vysokú mieru aktívnej i pasívnej bezpečnosti, možno niektoré prvky, ktoré takých pravých pilotov za volantom nepotešia, pretože nemožnosť vypnúť ESP znamená, že auto vás povedzme veľkým a častým pískaním gum pri rýchlej jazde v zákrutách nepoteší, ale o to viac prispeje k bezpečnosti tým, pre ktorých šoférovanie nie je pôžitkom, ale skôr potrebou a pracovným nástrojom, pre ktorý je Passat ako zrodený. Vďaka klasickým systémom, ako je ABS, krásne brzdiť do rovných kolies aj na dvoch úplne rôznych povrchoch, bez väčších problémov zvláda vďaka protipreklzovému systému rozbiehanie aj na klzkom povrchu, čo vidíte v prestrihu, a patrí medzi klasicky nedotáčavé autá, je ľahučko korigovateľné, objavujú sa tam tendencie k pretáčavosti, ale tú všetku za vás viac menej vyrieši stabilizačný program, ktorý väčšina Passatov dostáva už v sériovej výbave. Napriek tomu, že auto je relatívne ťažšou predokolkou, pretože pod kapotou tohto konkrétneho kúska bol ťažší 2-litrový motor. Je toto auto vybavené systémom, ktorý aj pri pretáčavom šmiku, ktorý pre auto s predným pohonom nie je nijako prekvapujúca záležitosť, je celkom zvládnutelné. Auto musí dostať vstupy od vodiča, to znamená správnu kontru a dostatočne rýchle reakcie, ale stabilizačný program veľmi pomôže. Verzie, ktoré nie sú vybavené ESP-čkom, sa môžu ocitnúť aj v stave, ako vidíte práve na záberoch, v úplne nezvládnutelnom pretáčavom šmiku. Je treba však povedať, že do takýchto situácií sa predokolky a zväčša vlastne automobily aj ťažšej pohotovostnej hmotnosti dostávajú len pri ostrejšej jazde a prudkom ubratí plynu už pri jazde v zákrute.